a ideme opäť na pleše. Dáme si aj druhé kolo. Však nie sú skutočné zábery z druhého letu v tento deň. Tu sa mi už vybila baterka na kamere, ale to vôbec nebolo najhoršie, čo sa stalo. Pri pristávaní som bol trochu krátky a padák spadol do tejto buriny. A roztrhol som. Smola, čo už. Tak chvíľu budem bez krídla. Čau.